Romíku sedíte. Štel, poďme to, do tej kamery. Poďme to. Ja nemám To som povedal. Poďme, že... Pojedeme Romana, ovezme do Romana, bez mu dáme še naftu chalanovi. Doma napýta mu na co. Nic, nevidíš, hej. Vyzerá tak, že... Roman, napíš. Čo máme to? Dáme ho na autobus. Na autobus? Na autobus. To bude ráno. Haló. Alebo vlákem, že by išiel do všetku. To sme si ja. Haló. Tak počkaj. Schovám tej kamere. To si myslel, nevezem. Juraj, čo je? Ty nož po mne robíš, že ty Povím ti, pomôž mi, čo je tam? Povedz mu. Nic. Teda do kamery, no. Ja, vyjebán. Toto ti pustil pár rokov. Vyjebaný. No. A ja sedám. Už, hej. A ja sedám. Bam, bam, bam. A bam, bam, bam. A bam. Napíšeme sa pičovi znali na to. Haló. A cigár sama. Zišťa. Chlapec. Pomôž mi, hej. Dojdeš s nama, žije proti nám. Ty žabora si, povedz niečo. Ty, prosím, bratre. Bratre, oddáš svoje činy. Ty to robí, ty. Zabij ho. Pozdravuj vedúci v roboce. Lukáš, toto je toho dopis, že som ho vydal. To je však vyjebaný. Dám ti kopačky, prosím, cestu. Daj, cestul. Daj to cestul, daj mi. Na výsostiach nížme veľvezu. To dobre je, Počkaj, posíďte. Ty hajde, vyjebanci. Oni mi sa doblížiť. Vy hajde, vyjebaný. Vypni to, Roman, vypni to, ty hajdle. Máš to? Piča, vyjebaná, že bratanec, aha, piču, bratanec, vyjebaná. Kvůli tomu to mám moje. No, mama, to je mama. Vypni to.